Takže zdravím priateľa, máme tu ďalšiu pracovnú ponuku a tá sa nachádza v Berlíne. Hľadá sa šéf-kuchár, hlavný kuchár a pomocný kuchár. Skôr šéf-kuchár alebo hlavný kuchár, takto opravím sa. Platové podmienky sú: pomocný kuchár začína od 2800 eur, potom už od vyšší plat od uvaženia zamestnávateľa po dohode. Hlavný kuchár a šéf-kuchár sa pohybujeme od 3,5 tisíc do 4 tisíc podľa skúseností a po dohode so zamestnávateľom. Anglický alebo nemecký jazyk je potrebné vedieť. Ubytovanie, strava, doprava sú hradené a vy, ak máte záujem alebo sa chcete informovať, neváhajte nás kontaktovať, či už priamo do správ, na telefónnom čísle alebo na e-mailovej adrese, ktoré máme na profile. A ešte vás poprosíme, zdieľajte nás a sledujte nás na všetkých sociálnych sieťach. Všade sa voláme takisto Lešev. My ďakujeme a vidíme sa zajtra pri nových pracovných ponukách.